Zdravím vás, som Mirka. Alenkine vizuálne cvičenia praktizujem už dlhé roky. Sú jedinečné, jednoduché a pritom veľmi mocné. Ako by mi umožňovali prístup k svojmu vnútornému svetu. Dokážem ľahšie rozpoznávať prekážky a blokády spojené s negatívnymi emóciami alebo negatívnymi myšlienkami. Tieto cvičenia nielenže mi umožňujú rozpoznávať tieto prekážky, takisto mi umožňujú ich prečisťovať. Po každom cvičení sa cítim úžasne uvoľnená, nachádzam čistý, žiarivý priestor vo svojom vnútri, ktorý je obsiahnutý radosťou, láskou, spokojnosťou. Je to úžasný pocit. Je to taký liečebný proces, zázračný liečebný proces. Je to dobrodružstvo plné prekvapení a radosti z hlbšieho poznávania seba samého.